Volkswagen vládne v Európe hlavne v strednej triede. Do segmentu veľmi malých aut sa pustil po dlhšej prestávke s naozaj silnou ofenzívou s názvom Up. Toto autíčko osloví v prvom rade tých, ktorí hľadajú štýl a moderné technológie v malom balení. Nemôžeme mu však odoprieť možnosť zväčšovania batožinového priestoru po sklopení zadných sedadiel a nastaviteľná výška podlahy v kufri skutočne poteší. Nový Up mierne vystupuje z tradičnej dizajnovej línie Volkswagenu a ide si svojou vlastnou cestou. Dominantou palubnej dosky je veľký LCD displej so zobrazením navigácie a vďaka mierne vyššiemu posedu je z Upu dobrý výhľad do všetkých smerov. Krátka predná časť umožňuje skutočne akrobatické manévre nielen pri parkovaní v meste. Up vás určite osloví svojou stabilitou a pri malých autách prekvapivo širokou paletou elektronických systémov, ktoré stále dozerajú na vašu bezpečnosť. Manévrovanie je presné a reakcia vozidla je okamžitá aj v náročných situáciách, tak ako sme pri značke Volkswagen zvyknutí. Hlavne vďaka moderným technológiám, ktoré bývajú súčasťou vozidiel skôr vyšších tried, si toto malé autíčko hravo poradí aj s krízovými manévrami, či už pri vyhýbaní sa náhlym prekážkam, jazde na rôzne adhéznych povrchoch, alebo tiež pre jazde zákrutami aj v horších poveternostných podmienkach. Up je takmer dokonalou súhrou kompaktnosti, dizajnu, moderných technológií a bezpečnosti.